čo sú tie hodnoty, ktoré vlastne ten klient si cení, rozumej v praxi preložené, za čo ti nechá peniaze. A musia to byť konkrétne veci, ktoré mu plnia nejakú jeho veľmi egoistickú potrebu. A v prípade Tuli to bolo, že je to ľahké, je to prenosné, je to spratateľné, je to veľmi pohodlné, veľmi dizajnové, cítim sa v tom útulne. Toto sú proste zákaznícke hodnoty. V podnikaste už vítam dvoch vzácnych hostí. Tomáša Toroka, CEO a zakladateľa spoločnosti Biz Builders. Tomáš, ahoj. Ahoj. A druhý host je Martin Gutmann, riaditeľ a zakladateľ slovenskej firmy Tuli. Martin, ahoj. Ahojte. Páni, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie podnikastu. Ja musím povedať, že sa veľmi teším na tento rozhovor, pretože budeme rozoberať veci z praxe. Pozrieme sa na to, ako prebiehala spolupráca medzi agentúrou Biz Builders a firmou Tuli, čo sa spravilo, aké to malo výsledky. Takže žiadna teória, ale fakt si preberieme konkrétne veci, takže veľmi sa na to teším. Ja na úvod poviem, že Tuli je slovenská značka, pod ktorou od roku 2006 navrhujete a šijete originálne dizajnové sedenie a doplnky pre domácnosti, kancelárie alebo hotely. Medzi vaše hodnoty patrí napríklad špičkový dizajn, poctivé materiály a dôraz na zdravie a ergonomiu. Mne keď niekto povie Tuli, tak ja poviem úprimne, že mne sa hneď vybavia sedacie vaky a vlastne ja to aj niekedy volám, že Tuli vak, ale viem, že vy už toho robíte viac. Tak Martin, možno trošku nám povedz o tom príbehu Tuli a vlastne čo sa stalo s tou značkou po 15 rokov na trhu? OK, díky za slovo. Tak príbeh Tuli vznikol v roku 2006. Ja som bol s manželkou na dovolenke v Thajsku a tam som si večer sadol do plážového baru, do niečoho takého veľmi mäkkého, príjemného. Ďalší večer opäť. A tak sa mi to veľmi zapáčilo, že keď som sa vrátil naspäť, tak som také niečo mäkké, príjemné chcel mať aj doma. Ale keď som začal potom pátrať, tak som zistil, že v tom roku 2006 tu nič také neexistovalo, nemalo to pomenovanie, žiaden taký produkt tu nebol. A tak sa mi to zdalo, že by to bola taká celkom, že by to bola asi trhová diera, aj to bola. Zistil som, že teda nejaké veci už boli v zahraničí, v Holandsku, ale teda tu sa to nepredávalo. Tak som to začal riešiť a vybral som si cestu, že budeme vyrábať produkty, nie nakupovať, ale dovážať, ale vlastne ako tvoriť vlastnú značku a vlastný brand, vlastné produkty. A to z toho dôvodu, že ten produkt mi prišiel taký pomerne jednoducho uchopiteľný z pohľadu dizajnu, výroby, nejaké komunikácie a teda chýbal tu a pritom Tuli sedací vák alebo sedacie váky majú veľmi dobré vlastnosti v tom, že sa v nich naozaj výborne sedí, že sa prispôsobia celému telu a vlastne veľmi dobre podoprú človeka, takže je to také veľmi príjemné relaxačné sedenie. No a ja som potom v roku 2007 šiel na festival Pohoda, kde som si to vytestoval na zákazníkoch, že to sedenie je fakt príjemné a dostali sme veľmi pozitívne feedbacky, prvé objednávky a ako strašne veľa zvedavých ľudí, ktorí dovtedy sa so žiadnym sedacím vakom nestretli. A potom som sa teda rozhodol podať výpoveď, som pracoval v bankovnice, v banke a od roku 2008 sa venujem už len tomuto. No a vlastne sme tak akože postupne organicky rástli. Mali sme sieť partnerov, ktorí nám predávali naše veci. Postupne sme spustili e-shop. Spolupracovali sme s dizajnérmi. Snažili sme sa o kvalitnú výrobu, o slovenský pôvod, o veľmi dobré funkčné vlastnosti. A snažili sme sa do toho všetkého dávať dizajn a takú ľúbivosť a nejaký štýl. A teda ono nám to aj potom postupne prinieslo aj nejaké ocenenia. Získali napríklad Red Dot Awards, čo je európska dizajnerská cena, jedna z najvýznamnejších na svete. Získali sme to ako prvá firma zo Slovenska za produktový dizajn. Máme akoby viacero ďalších, boli sme nominovaní na German Design Prize. Získali sme viacero ocení od Superbrands, boli sme aktuálne aj ako medzi finalistami Office roka. No a vlastne tak sme postupne organicky rástli cca do roku 2017,
2016-2017, kde vlastne sme sa dostali na taký nejaký strop toho organického rastu a vlastne sme potrebovali akoby začať riešiť veci strategickejšie a inak. A tak sme sa nejako potom zrazu dostali aj ku Tomášovi a ku BizBuilders. A to bol tvoj nápad osloviť Tomáša? To vzniklo, ja myslím, že to stretnutie bolo také, že myslím, že oni nás akvírovali cez Združenie mladých podnikateľov Slovenska, kde sme tak nejako boli členmi, alebo sme sa zúčastňovali tohto združenia. A Tomáš sa mi ozval a mali sme stretnutie a keďže som už cítil, že tá... Ten organický rast tuli sa nejako tak už začína končiť alebo už skončil a že potrebujeme sa začať trošku aj inými smermi pozerať, tak vlastne sme sa stretli a zistil som, že Tomáš je celkom bystrý človek a že mi dávalo zmysel tie veci, ktoré hovorí. Uh-huh. A čo sa týka tých produktov, toto už bolo obdobie, kedy ste vlastne robili aj iné produkty ako vaky, alebo toto bolo obdobie stále, že ste sa venovali len tým tulivakom? No do toho roku 2017 my sme boli naozaj že fokusovaní najmä na tulivaky, ale my sme to dotiahli naozaj že celkom ďaleko v tých tulivakoch, lebo ja neviem, vyvinuli sme prvý svietiaci sedací vak na svete. Spravili sme celý dizajn tulikina. A boli sme silní v brandovaných veciach, naše vaky boli na Olympiáde, boli na Svetovej výstave Expo. A proste, akoby, že my sme to s tými tulivakmi dotiahli pomerne ďaleko, avšak je to... Ale boli sme stále v tých tulivakoch. Ako snažili sme sa ich používať na retailové, aj na korporátne akoby, trhy, alebo teda segmenty, ale bolo to najmä o tých tulivakoch. Takže ak to chápem správne, tak tá situácia, v ktorej ste boli, tak bolo, že ste boli 10 rokov na trhu, predávali ste vlastne predovšetkým jeden produkt a ten rast sa trošku zabrzdil. Chápem to správne a vlastne vtedy vám dávalo zmysel začať spoluprácu s Tomášom a s BizBuilders. Tak, dalo by sa to tak pomenovať. Super. Tomáš, možno povedz, že ako vyzerala na začiatku tá spolupráca, aké boli prvé kroky, čo sa dialo potom, ako si ich oslovil, aké boli tie prvé kroky od začiatku? No ja dám iba taký krátky úvod, aby som to nejak zasadil do toho reálu, že v princípe tak ako Martin od roku 2006 podniká, tak aj ja podnikám od roku 2006 a do roku 2016 som budoval spoločnosť Empire, ktorá je niekde dneska tržbami cez, je to vzdelávacia firma, tržbami niekde cez 2 milióny eur kumul. A v roku 2016, keď som založil vlastne konzultačnú firmu BizBuilders, tak okrem toho, že my sa venujeme teda stratégii a marketingu, tak ja som mal aj taký svoj interný nejaký challenge, že či dokážem ako externista, ako konzultant, ktorý tam svojím spôsobom sa vydistiloval z podnikateľského prostredia, či dokážem z toho externého pohľadu vlastne pohnúť nejakú firmu dopredu. A samozrejme na to, aby si mohol, dá sa povedať, že cudziu firmu pohnúť dopredu ako externý nejaký mozog, alebo aj z časti možno nejaké ruky, ako konzultačná firma, tak potrebuješ dostať veľký priestor. A tu sa dostávam teda k tej tvojej otázke a začalo to, áno, vlastne my sme akvizovali Tuli, lebo dostali sme tip, že teda je to spoločnosť, ktorá má zaujímavý produkt. A s Martinom, že sa dobre komunikuje, myslím, že to bolo vtedy cez šéfa Združenia mladých podnikateľov Slovenska. A stretli sme sa nezáväzne a v princípe on nám ukazoval rôzne rozvojové idei, niektoré boli veľmi zaujímavé. A pamätám si, že on vtedy, teda Martin vtedy povedal, že tých rozvojových ideí je veľa, že on by to chcel nejak štrukturovanejšie uchopiť. No a tým, že my jednu z našho core biznisu je vlastne príprava takej biznisovej stratégie veľmi štrukturovanej, tak sme sa vlastne nejakým spôsobom bavili. Na začiatku bol, myslím si, že nejaký nezáväzný workshop alebo nejaké nezáväzné spoznávanie, kde sme si povedali také prvé, nazvem to, že summaries alebo také quick winy, jak my tomu hovoríme. A myslím si, že takým postupným koketom to skončilo v zadaní na takú komplexnú stratégiu. A vlastne Martin bol jeden z prvých, ktorý chcel tie veci vidieť v číslach. No a my to vtedy tak robíme a za to veľká vďaka, že nám vlastne dal ten priestor, lebo to samozrejme potom tá stratégia je robustnejšia, väčšia, drahšia a tak ďalej. Takže my sme robili nielen pohľad na trh a na to, ktoré by mali byť tie ďalšie segmenty a produkty, ale analyzovali sme aj čísla. Čiže sprístupnil nám pohľad do výsledovky, náš analytik vlastne tú výsledovku rozbil na kanály,
videli sme, čo zarába, čo nezarába, kde sú marže, kde sa tá marža znižuje, videli sme medziročne, kde presne tá marža klesá. A keď sme si zobrali dáta z trhu a dáta vlastne z internej výsledovky, tak sme zistili, že naozaj tam došlo k nejakej saturácii, pretože saturácia sa prejavuje tým, že ti tie tržby už nerastú, že viac menej musíš stále viac sa nadrieť na to, aby si predal. A rovnako ti to ukazuje aj trh, ktorý nejakým spôsobom nerastie. Veľmi dobrý príklad sú napríklad teraz, ja neviem, keď si zoberieš ponožky a pozrieš si výsledky, či už Fusakli alebo Dedolesu, tak vidíš, že ten trh neskutočne veľa ešte absorboval, neviem, ako je to tento rok, ale posledné 3-4 roky. Takže vidíš, že to je rastúci trh. Ale naozaj tie vaky, sedacie, ktoré dneska každý volá tulivaky, čo je sen marketera, že si značku priradiš k produktu, trará, to by každý chcel, to ako 4 klobúky dole, keď sa toto niekomu podarí, tak viac menej, ako tam sme videli, že ten trh sa nám zdal saturovaný. To neznamená, že nerastie, lebo aj dneska my zaznamenávame oproti tomu roku zhruba dvojnásobný rast, ale vidíme, že o mnoho akoby sofistikovanejšie sa k tomu klientovi dostávame. Takže long story short, dostali sme sa k tomu tak, že Martin nám dal priestor a vznikla koncepčná stratégia a výsledok tej stratégie boli veľmi konkrétne veci, čo v ktorých segmentoch by sme navrhovali realizovať a s akým dopadom na čísla, a to sa odrazilo v nejakom, myslím, že na 5 rokov sme robili finančný plán, že ak sa tieto kroky, ktoré navrhujeme a tieto produkty, ktoré navrhujeme uvedú a správne zmarketujú, tak tá firma vyrastie na nejaký objem. A ja som veľmi rád, mne až behajú zimom riavky, že vôbec máme možnosť, že si nás pozval do takéhoto podcastu, čo je pre nás veľká čest vôbec zošerovať tú story, ktorú ja dneska považujem za success, pretože my naozaj ideme toho roku, verím, že cez 1 000 000 eur tržby, bez nejakých 560, alebo koľko to bolo pred tými 3 rokmi. A mňa to strašne teší, že sme to vlastne s Martinom dokázali dostať na 1 000 000 firmu, napriek tomu, že ten trh teda nie je taký rastúci, ako sú iné trhy, kde proste hodíš to, v podstate len produkt a ono si to ide samo. Ale o tom sa môžeme rozprávať. A ten prvý krok, keď sa k tomu vrátime, bol vlastne taký, že stretli sme sa, bavili sme sa, dostali sme menšie zadanie, z toho prišlo veľké zadanie a potom prišla vlastne tá komplexná stratégia. To celé trvalo asi 3 mesiace. Martin možno doplní, ak som niečo zabudol, ja som sa snažil tak akože vydistilovať veľa vecí v tom, ale ja si pamätám to naše prvé stretnutie ešte tam, kde ste mali predajňu v tej kaviarni hneď oproti, takže ja si to veľmi dobre pamätám. Pamätám si aj ten produkt, ktorý si mi ukazoval a bol zaujímavý vtedy. Hej, no tak ten začiatok bol taký oťukávací, samozrejme, že tam bolo treba sa oťukať, že kto čo akoby vie priniesť a akú to má pridanú hodnotu. A teda mne to v tom momente zmysel dávalo, dáva mi to zmysel stále, tú spoluprácu mať a ako mať tu ten externý pohľad do firmy. Lebo povedzme, človek, keď je 15 rokov v podnikaní a si rieši tie svoje veci, tak niekedy nevidí niektoré súvislosti alebo nevie ich tak možno tak s iným pohľadom interpretovať, ako mu ho vie dať akoby bystrý externý človek. Takže určite dáva zmysel počúvať a hlasy aj iné, ako len zo svojej vlastnej firmy znútra. Ale však ono, je to tak, že ten externý pohľad dáva úplne taký, že takú inú perspektívu na ten biznis, ako keď ste v tom biznise každý deň, to veľmi dobre poznám, takže určite to tam dosť zahralo úlohu. Mňa zaujíma tá konkrétna stratégia. Zistili ste, že ten trh je saturovaný s tými produktami, ktoré máte na tom trhu, ktorom pôsobíte. Ako vznikala tá stratégia a aké konkrétne kroky ste robili, pretože tam asi sa dá ísť rôznymi cestami. Mohli ste expandovať, mohli ste ísť do sektoru B2B, mohli ste pridávať ďalšie produkty. Čo ste robili, ktoré kroky a prečo ste sa vlastne takto rozhodli pre takúto stratégiu? No, tá stratégia sa robila tak, že vlastne sme analyzovali príležitosti. A tie príležitosti sme si v princípe rozčlenili na dva základné streamy. Jeden je ten B2C, kde bereme akoby predaj produktov do domácnosti a potom berieme B2B stream, kde berieme predaj produktov do firiem a hľadali sme príležitosti, ktoré by neboli príliš ďaleko, ale tak primerane ďaleko od toho, čo tu Lisi nesie v hodnotách, a snažili sme sa ten trh zmapovať, aké sú tam príležitosti, a zmapovať, že napríklad aké sú
aké sú tržby v bytových doplnkoch, aké tržby majú firmy, ktoré sa venujú bytovým doplnkom, aké majú marže v týchto segmentoch, hľadať produkty, ktoré sú trendové, ktoré sú rastúce. A na základe toho sa vlastne skladala tá stratégia produktová. No vlastne tá produktová stratégia potom nám definuje aj to, že akým spôsobom ju je potrebné predávať alebo ako ju marketovať. Ja môžem doplniť presne takto, že bol to pohľad aj na to B2C, na B2B, ono sa to inak správa. A zaujímavé veci boli, že my keď sme pozreli si, my sme mali klienta, takú veľkú americkú konzultačnú spoločnosť, ktorá robila presne B2B zariadovanie, hej, proste relocation, hej, si veľká firma, potrebuješ sa zrelokovať, oni to za teba vyjednajú a robia ti všetko až po zariadenie. A vtedy sme videli, že naozaj dnes, a už vtedy to začalo v roku 2015-16, že v podstate tá investícia do tých firemných priestorov je obrovská, je masívna, to sú stovky tisíc eur, čo tam tie firmy nechajú. A to dneska vidíš po všetkých tých proste trendových kanceláriách. Vtedy vznikala ináč aj súťaž Office roka, kde vlastne to môžeš si pozrieť, že jak dneska bývajú moderné firmy, keď to tak poviem, na Slovensku. A tam sme videli, že viac menej, robili sme nejaké kvalitatívne rozhovory a videli sme, že naozaj, že ten VAG je vnímaný skôr ako nejaká doplnková záležitosť a že na niekoľko 100-tisícový rozpočet sa minie pár 100 eur na VAGy, ktoré navyše tým, že málo kto vie, to upozorňujem všetkých poslucháčov, že VAG má sa dá kúpiť náhradná náplň na tuli VAG, čo osobne využívam, tak čo je dosť dôležitá vec, tak veľa ľudí akoby potom ten VAG, keď sa zosedí, lebo však to je prirodzené, to sa zosedí, tak akoby zostane nepoužívaný. A keď sme robili aj tie kvalitatívne rozhovory, čiže jeden parameter bol, že veľmi málo peňazí z toho celkového budžetu ide na takéto typ ležerného sedenia a potom, keď sme robili rozhovory, sme zistili, že ten slovenský trh je konzervatívny a on si tulivaky spája skôr s ležosedením a tí manažeri s tým nie sú OK. Preto aj sme zistili, že viac menej tuli potrebuje akoby podobný produkt, ale pre ten ofisový segment. A zase málo kto vie, že viac menej Martin ako CEO si toto zobral pod pazuchu a my sme vlastne akoby klientsky vytipovali, čo by to mal byť za produkt. Čiže popísali sme ho z hľadiska nejakých parametrov, čo by mal spĺňať. A Martin spolu so slovenským dizajnérom, ktorého si vybral, špičkový slovenský dizajner, vlastne rok a pol prototypovali produkt, ktorý sa nakoniec dostal na trh, uzrel svetlo sveta. Dneska sa veľmi úspešne predáva, je to produkt Nimble. A sú to vlastne také sexy sedenia. Dneska ich má niekoľko veľkých značiek slovenských, čo tu asi nebudem menovať, to je jedno. A naozaj, že malo to veľmi raketový nástup, pretože nám sa tam podarilo akoby sklbiť viac vecí, ktoré sme v tej stratégii definovali. Jedna bola, že to má byť ľahké, prenosné, že to má byť sedenie, neležanie a zároveň to má byť akoby veľmi kompaktné. A druhá vec bola, že v tom čase sme už videli, že medzinárodné trendy hovoria, že zo 100% kancelárskych priestorov až 30 až 40% budú tzv. Kolaboračné zóny. A dneska tá korona to akože mega zaakcelerovala, že dneska ten klasický desk sitting, hej, to z tej stoly a stoličky vás menej prestáva v tej veľkosti existovať a postupne ustupuje práve takýmto sittingom a kolaboračným a kreatívnym zónam. Takže viac menej my sme boli s výborným produktom, ktorý sa interne vyvinul a naozaj stojí to za to si to pozrieť a keď som videl tie inštalácie v fakt prestížnych slovenských a medzinárodných firiem, vyzerá to super, perfektne to na tom sedí. Čiže my sme zažili, a pre mňa je to veľká čest, že sme zažili, že to, čo nám vznikalo nejak v strategických hlavách, že takýto nejaký produkt, tak Martin s dizajnovým tímom doviedol do reálnej reality. Hej? Takže toto je, čo sa týka B2B. A čo sa týka B2C, tak tam išlo nie len o produkty, ale o vylepšenie kanálov, pretože B2C predávaš dvoma kanálmi, jeden retailový, to je predajňa, a jeden je digitálny. A my sme viac menej veľmi prirodzene cez analýzu čísel zistili, že akoby rast toho retailu vlastnými predajňami nemá, aspoň nám sa nezdal ako v tom čase správny, tak korona to potvrdila a o mnoho viac sme sa zafokusovali na digitálny kanál a viac menej tam došlo k masívnemu akoby prerobeniu toho kanála. To nie je len nový e-shop, ale celkovo proste posilnenie od vizuálnej komunikácie, sily fotiek, textov a celkovej podpory. A to sa ukázalo ako veľmi druhý
kľúčový strategický krok, ktorý to zaakceleroval, že viac menej sa potvrdilo a zase tá korona len potvrdila, že ten retail, ktorý my sme už mali viac menej taký, že s otáznikom a výkričníkom, tak v podstate v prvej vlne korony sme odporúčali teda uzavrieť a to sa aj udialo. Takže ja som teraz dal viac informácií v jednej, ale snažil som sa to dostať do takej praxe, že čo to prinieslo. Ale tak ako Martin hovoril, že bolo to osobitne B2B a B2C. A za ten produkt B2B, Martin, povedz kľudne, možno aj povedz tým, ktorý za tým stojí a ako to ty vnímaš, lebo to považujem za veľmi silný úspech, pretože ten produkt má medzinárodný potenciál a aj v podstate reakcia toho trhu, keď sme to uviedli, že sa to fyzicky dostalo na trh, bola úžasná z nášho pohľadu. Veľmi rýchlo sa to dostalo do tržieb. Hej, my sme s koncom roka teda prišli s touto novou kolekciou takých moderných, pohodlných, dizajnových a ľahkých nábytkov. A teda tá pointa naozaj bola taká, že chceli sme prispieť ku kvalite toho pracovného prostredia a súčasne prispieť aj ku variabilite toho pracovného prostredia, pretože tie kancelárie aktuálne sú niekde úplne inde, ako bývali pred 10 rokmi. Sú modernejšie, sú bližšie k domácnosti, je tam viac dôraz na dizajn, na príjemné strávenie, aby sa zamestnanci príjemne cítili. A teda nám sa naozaj podarili spraviť produkty, ktoré sú dizajnovo zaujímavé a funkčne veľmi dobré. A momentálne tiež prototypujeme ďalšie produkty, ktoré budú zdieľať podobné hodnoty. A potvrdzujú nám teda aj slovenskí architekti, aj zahraniční architekti, aj distribútori, že tie produkty sú naozaj zaujímavé a teda postupne sa dostávame do viac a viac projektov a určite to tu teraz aktuálne pracujeme na lepšej prezentácii toho produktu a pripravujeme kvalitnejší katalóg, web, kvalitnejšiu sadu informácií a budeme primerane k tomu nastavovať obchodnú stratégiu, aby sme vedeli tieto zaujímavé produkty ponúkať nielen na slovenskom trhu, ale budeme hľadať cesty aj do zahraničia, pretože tie produkty si to môžu zaslúžiť. A ja by som ale teda ešte ku inej téme dal, a to je téma nejaký finančný plán, business plán, ktorý sme spolu s BizBuilders robili. A teda pre mňa toto je taký kľúčový dokument, okolo ktorého sa celý ten rok točí. A ako nie kvôli tomu, že by sme proste chceli akože len mať nejaký reporting, ale kvôli tomu, že vlastne ten business plán nám naozaj zachytáva ten plán aktivít, ktorý chceme robiť. A samozrejme, my si tie aktivity najprv musíme vymyslieť a nastaviť si, že čomu sa ideme venovať, oceniť náklady aj výnosy a zaniesť to v business pláne. Musíme kvôli tomu poznať štruktúru produktov, nejakú odhadnúť, čo budeme predávať a na základe toho si môžeme dovoliť aj investovať. Takže pre mňa je ten business plán akoby že kľúčový dokument, okolo ktorého tá firma funguje aktuálne. Čo sme teda poviem predtým nemali takto štrukturovanie, ako sme to mali, odkedy tuto spolupracujeme s Tomášom a BizBuilders. To bola presne aj moja otázka, že či ste to predtým takto štrukturovanie robili, napríklad ten finančný plán, alebo sa to zmenilo práve s nástupom BizBuilders. Možno ja doplním, že to aj odporúčam všetkým, lebo aby to mali také praktické, že stratégia nie je len o tom, že my hovoríme, ako ja vždy hovorím, zasadačkové stratégie, to robí hocikto, hej, že proste sadnúť si a vygenerovať, to je len akoby tvorba nápadov. Ale ten systematický prístup je v dvoch rovinách. Prvý je, že sme blízko klientovi, to znamená, že naozaj akože hľadám aj my stále, ja som odchovaný na v podstate na teórii zákazníckej hodnoty, hej, že toto mám taký najsilnejší, aj všetky tie naše výstupy sa okolo toho točia a v prípade Tuli to bolo to isté, že proste čo sú tie hodnoty, ktoré vlastne ten klient si cení, rozumej v praxi preložené, za čo ti nechá peniaze, hej. A musia to byť konkrétne veci, ktoré mu plnia nejakú jeho veľmi egoistickú potrebu. A v prípade Tuli to bolo, že je to ľahké, je to prenosné, je to spratateľné, je to veľmi pohodlné, veľmi dizajnové, cítim sa v tom útulne. Toto sú proste zákaznícke hodnoty. Trošku sú twistnuté v B2B do nejakých ďalších parametrov, v B2C tiež do nejakých ďalších parametrov. A tu sa, keď sme takože robili tú stratégiu, tak sa držíme týchto hodnot a tie produkty okolo toho vyskladávame. A
tým som chcel povedať, že to je jedna kľúčová vec, že byť blízko klientovi a rozumieť mu, že čo chce v danom momente. Presne tak, ako sme dobre zachytili spolu stuli ten nástup toho tých nových moderných kancelárií aj 21. storočia, kde vlastne ľudia už prestali mať tú potrebu až toľko sedieť za tými stolami, správne skloňujem, ale mali potrebu viac tvoriť. Tá celkovo sa mení štruktúra práce, hej, viac home office-ov, keď sme v kancelárii, viac sa tvorí, tá tvorba by mala byť akoby podporená tým prostredím, pretože sme stále v komplexnejšom svete, firmy riešia náročnejšie veci a tak ďalej a tak ďalej. A tým pádom sme boli blízko tomu klientovi, čiže pre tú stratégiu je to nevyhnutné. A dvojka je to, čo Martin povedal, zanášať, to je veľmi pekný výraz, budem ho teraz používať, že zanášať tú stratégiu do konkrétnych čísel. Zase dám príklad, ak sa rozhodnem ísť, že idem do B2B, napríklad idem do firiem, robiť nejaký produkt, ktorý bude takto vyzerať, tak ja si tam proste musím napočítať rok a pol nákladovania, prototypu, kreslenia, vyrábania, testovania, marketingovania a tak ďalej. A potom v nejakom druhom, treťom roku si tam musím nakresliť podporu obchodu a marketingu, čo sú zase náklady, a potom na to nadväzujúce tržby. To nemôže byť len vymyslené v zasadačke, že toto uvedieme a donesie to zázrak. A naozaj ja som veľmi prekvapený, koľko firiem ešte stále žije takýmto akoby prístupom, že tu si niečo nakreslím, dám to do, ani to buď nedám do čísel, alebo si myslím, že to nejak lean uvediem a bude mi to prinášať tržby. Hej. Sú samozrejme výnimky, ale štandardne v tých bežných službách, produktoch, ktoré už sú na trhu, sa to nedeje. A potom dochádza veľakrát k frustrácii a k rozhodovaniu z pocitu. A potom samozrejme to rozhodovanie z pocitu vedie k tomu, že tá stratégia sa porušuje alebo nedodržuje, alebo sa prekresluje. To sú tie typické akoby situácie vo firmách. Ale takto, ako Martin povedal, že vždy to zanesieme do toho biznis plánu, čiže tak, ako teraz skončíme rok a už tvoríme rok 2022, a my vidíme, že čo musíme všetko meniť a čo musíme urobiť v nákladoch ináč, čiže väčšinou pridať, hej, keď sa bavíme o nejakom raste, a kde nám to urobí tržby, tak to je kľúčová vec. Čiže na úvod byť blízko pri klientovi, nevymýšľať si zo zasadačky, a druhé je potom dostať to do čísel. Sú to veľmi ťažké veci. A potom je tretia vec, že keď to mám, tak to na každom mesačnej báze kontrolovať. To je možno potom ten reporting. Čiže tá odpoveď je, že pre nás ani nie je možné dlhodobo supervizovať firmu, kde my nevidíme, že tie naše doslova myšlienky, ktoré sme zhmotnili do niečoho, aký majú dopad na čísla. Tu si neviem predstaviť, že takto to odporúčam aj iným podnikateľom, že keď si pripravíte stratégiu, dajte si ju spracovať do čísel, čo by to malo priniesť, lebo výsledok stratégie vždy sú nejaké produkty a služby, ktoré uvedete na trh väčšinou. A potom samozrejme aj nejaká kontrola, či sa to fakt plní. A zaujímavé je, že ono ten kontrolný mechanizmus tých čísel, hej, že mám nejaký mesačný reporting, zase dáva obraz, na čo mi ako trh reaguje. Na niečo reaguje super, na niečo reaguje slabo, na niečo reaguje vôbec a na niečo sa vykašle. Vždy to tak je, vždy je mix týchto vecí. Niečo je super úspešné a niečo vôbec nie je úspešné. Hej, my akurát nevieme povedať, čo z toho. A mix tých vecí, ktoré robíme, hej, uvádzate rôzne produkty, skúšate rôzne kanály, rôzne kampane a tak ďalej, tak prináša nejaký výsledok. Chvála Bohu, v tomto prípade kumulatív tých aktivít vedie k rastu tej firmy. Aj k rastu tržieb, aj k rastu ziskovosti. Takže to som ešte chcel doplniť. Poď, Martin. Hej, že my teda aktuálne nás bude čakať veľmi náročný rok, myslím si, pretože okrem toho, že sa nám pomerne podarilo naštartovať český e-commerce, kde sme narastli cca o 100% oproti minulému roku, ale stále na tom českom trhu nás čaká ešte akobyže veľa práce, ale ten potenciál je tam veľký. Tieto veci samozrejme budeme musieť ako inak zaniesť do finančného plánu, aby sme v tom mali jasno. Zrejme nás bude čakať aj nejaká analýza ďalších zahraničných trhov, kde by sme cítili priestor pre e-commerce, pretože sa ukazuje, že aktuálne e-commerce je práve ten stream, ktorý je možno najľahšie škálovateľný, alebo je jeden z tých škálovateľnejších streamov, ktoré v Tuli máme. Kde sa určite chceme pozrieť na zahraničné trhy, bližšie Rakúsko, Maďarsko, vyhodnotiť si to, aký je tam priestor, aké by tam boli náklady na vstup na ten trh, aké sú tam komerčné pomery, aký tam vieme dosiahnuť pomer nákladov na obrate, akú návštevnosť tam vieme dosahovať a aké tržby by sme vedeli získať. Čiže túto
isto budeme stavať nejaký business model nad tým, ale aj v tom firemnom segmente, v tom B2B segmente tam nás čaká tiež veľmi veľa zaujímavej práce, lebo naozaj, že sme vyprototypovali niečo, čo nejaký nábytok, ktorý je naozaj zaujímavý, ale zatiaľ je taký, že o ňom až tak veľa ľudí nevie. Možno o tom vedia nejakí architekti na Slovensku, ale akoby pre kvalitný produkt sa nájde trh aj v zahraničí. Takže toto tiež sú nejaké príležitosti a myslím si, že to možno bude prvý rok, alebo na základe aktivít, ktoré si naplánujeme v tomto roku, tak to už bude rok, kde sa už dostávame do toho, že je dosť možné, že budeme potrebovať nejakú investíciu na financovanie týchto rozvojových aktivít, čo je vlastne taká nová vec, že akoby doteraz sme všetko riešili iba organicky, k nejakým organickým rastom, to znamená, že stržieb sa financovali investície a rozvoj, ale možno teraz naozaj tu bude priestor na dobré spočítanie a proste zainvestovanie. Je to možno taká jedna z prvých informácií, ktoré takto verejne dávam, že áno, zrejme budeme potrebovať investora. Super, však toto je ideálne miesto, kde sa s tým môžete podeliť, lebo verím, že podcast počúva aj veľa ľudí, ktorí majú napríklad kontakty s takýmito investormi, prípadne sami sú investori. Mňa ešte zaujíma tie čísla, ja by som sa chcel tak prakticky opýtať, že ako to funguje, že vy si zvolíte jedno hlavné číslo, za ktorým, ktoré chcete dosiahnuť, jeden hlavný cieľ, povedzme, chceme budúci rok vyrásť o 30% a následne sa tomu prispôsobí celá stratégia, že sa to rozkúskuje, alebo ako v praxi vyzerá to navrhnutie toho finančného plánu tých cieľov? Tak tie ciele si snažíme dávať si realistické. To znamená, že my pri tom plánovaní vieme akoby uleteť len do takej veľkosti, ako naozaj, že je realistické a dosiahnuteľné pri zdrojoch, ktoré máme k dispozícii. A samozrejme, ten business model sa dá napočítať akoby aj veľmi veľký, aj veľmi malý, aj nejaký realistický. A no, to závisí samozrejme od takých premenných, ako je, že či nejakú investíciu máme k dispozícii a vieme to možno napočítať ambicioznejšie, alebo že či začíname akoby len zo zisku a stržieb, ktoré generujeme. Ale ako doteraz tá dobrá realita bola taká, že sme sa snažili vždy nastaviť ten plán realisticky, to znamená, že rast povedzme o 30% medziročný je dosiahnuteľný v našom prípade. Mohol by byť aj väčší, pokiaľ by sme si dali ambicioznejšie ciele alebo sa práve pozerali na ďalšie trhy. Avšak v tej situácii, akej sme teraz, tak tý 20-30% rast je dosiahnuteľný. A vlastne na základe toho si nastavíme nejaké plány obratu a ku obratu si vieme potom, ak chceme dosahovať nejaký zisk, nastaviť aj nejakú maximálnu výšku nákladov, na ktorú si samozrejme potom rozdrobujeme do jednotlivých aktivít, že ktoré si môžeme dovoliť napríklad minúť na marketing v danom momente alebo do nejakých iných aktivít. Ja môžete, Peťo, doplním takú praktickú vec, že tak ako Martin hovorí, že keď sa nastaví áno, ten cieľový stav, tak čo my sa snažíme a je to možno taká naša, akože snažíme sa vždycky akoby robiť na EBITDA. Aj to znamená, že zatiaľ aj nikdy nebol zadanie, že majme rast, ktorý môžeme si dovoliť aj viac ako financovať viac ako z minuloročnej EBITDA, keď to tak nazvem, čo je prístup taký grow as you go, alebo poviem taký konzervatívny rast, hej. Dneska sa dá samozrejme ten rast aj zrýchlovať, keď máš extra investíciu, ktorá sa ti rozpustí v čase a alebo si povieš, že proste pre najbližšie 3 roky nemusím vykazovať EBITDA. Takže toto je tiež také zaujímavé, že tu sa nám darí v prípade Tuli akoby plniť obidva ciele, že rastú aj tržby, zhruba 30% medziročne, ale udržujeme aj EBIT maržu, alebo teda EBITDA, alebo teda ziskovosť, čo je fajn, aj zase preto, že si taký akoby v tom poctivý, nazvem to, že rastiem naozaj len z toho, čo si môžem dovoliť. Samozrejme, ak by sme to rozdrobili, že koľko z tých nákladov, ktoré v danom roku tá firma spotrebuje na rast, tak tá EBITDA by bola čisto pre ten rok obrovská, aj pretože samozrejme na konci dňa ten zisk, ktorý zostane už ponížený o kopec investícií, ktoré sa urobia, napríklad v tomto roku sa urobilo kopec investícií do práve do tej značky B2B, vlastne do dizajnéra, ktorý, alebo teda do dizajnového tímu, ktorý kreslí ešte ďalšie produkty a to všetko sa vlastne financuje z prevádzkového výsledku, dá sa tak povedať. Takže
V tomto je jeden prístup, to, čo Martin hovoril, dá sa aj zrýchliť, dá sa aj 50, aj 70, aj 100% medziročne rásť, ale musíš to mať pokryté investíciou. To je zase taká vec, kde častokrát vidím, že tie firmy akoby toto nemajú rozhodnuté, že chcem agresívne rásť, ale proste agresívny rast je o rýchlom raste a rýchly rast je o kombinácii knowledge, ľudia a peniaze a samozrejme dobrý zámer alebo stratégia. A väčšinou aj ten kapitál chýba, niekedy sa stane, že kapitál sa naleje a chýba zámer a ľudia. Takže musí nastať všetko a ideme tak, by som povedal, že veľmi, nie že veľmi konzervatívne, ale zatiaľ to bolo grow as you go. A ešte možno, čo je výhoda už dnes u Tuli, že to sledovanie dát, napríklad na úrovni e-commerce, je, my to máme na týždennej báze, čiže my presne vieme, s akým mediálnym PNO, to znamená náklad na dané médium, čo je teda najviac o digitálne médium, ale vieme aj celkové PNO marketingu. Čiže ty, keď si hlúpo povedané, sme v stave, že keď si povieš, že chceš robiť milión tržieb z e-commerce, tak ty vieš presne, koľko percentí zje akoby nákup tých klientov. Neviem, či som zrozumiteľný, ale to PNOčko je ten náklad na ten marketing, na získanie tých klientov, lebo už to máme tak drobno sledované, čiže vieš si z toho odvodiť. A rovnako to je v prípade výroby, aj keď je otázka, ako tento rok, kedy sa tie výrobné náklady akože menili x krát na celom svete, hej, proste všetko rastlo a menilo sa a doprava a tak ďalej, tak takisto je nejaké percento tržieb, ktoré máme priemerne sledované, že tvorí nejaké náklady na obstaranie alebo teda na výrobu tých produktov. Tým pádom relatívne ten business plán sa dá veľmi takto akoby high level naplánovať a potom samozrejme musíš robiť každý jeden náklad prejsť a pozrieť sa, čo sa mi zmenilo proti minulému roku, robí sa priemer minulého roku, samozrejme, ak si prijal nejakého nového človeka, tak ti to zvýši personálne náklady a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej, ale áno, robí sa to vždycky cez pohľad, alebo teda zatiaľ bol taký pohľad, že aby sme rástli aspoň tých 25 až 40% medziročne v tržbách pri zachovaní nejakej zostatkovej ziskovosti. Ale tak, ako som povedal, to, čo aj Martin hovorí, že dá sa aj akcelerovať ten rast nejakou extra investíciou. A pre tú extra investíciu teda už ste rozhodnutí a je to hlavne kvôli zrýchleniu rastu. Áno, toto je hlavný cieľ. Áno, tak ten cieľ je zrýchliť ten rast a posunúť Tuli ďalej. Takže možno aj nejakého strategického partnera hľadáte, ktorý by vás možno aj dostal do iných krajín napríklad? Alebo hľadáte čisto peniaze? Myslím, že skôr budeme hľadať strategického partnera, ktorý vie mať aj buď know-how, alebo kanál a aj peniaze. Takže skôr akoby niekoho, kto je takto postavený ako len čisté peniaze, ktoré sa len akoby otočia cez Tuli. Skôr tá prvá varianta. Tomáš, ty si spomínal, že vlastne tá stratégia sa vypracovala na 5 rokov dopredu, ale akože 5 rokov z môjho pohľadu je dosť dlhá doba, veľakrát do toho príde niečo, čo vlastne neočakáme, viď koronakríza, ktorú asi nečakal nikto z nás. Povedz mi, že ako to v praxi funguje, že každý rok sa potom tie plány a tie ciele nejako upravujú, alebo sa fakt drží tej stratégie počas tých 5 rokov a proste ide sa po tom, čo ste si vlastne zadefinovali na 5 rokov dopredu? Tak to na 5 rokov sa kreslí ten finančný plán, on sa kreslí kvôli tomu, aby si videl, že kde je ten end, tá konečná štácia, aké to tak nazvem, ale stratégia sa robí maximálne na 3. Hej. A dokonca aj teraz, keď robíme workshopy s klientmi, už sa pýtame, kde vidíte firmu do 3 rokov, lebo práve tá korona situácia ukázala, že naozaj to je viac ako 3 roky nedovidíš. Dneska sme v situácii, keď nedovidíme ani 3 mesiace, povedzme si úprimne, ale ako myslím to s nadsázkou, už sme si na to zvykli, že normálne plánujeme ďalej, chápeme, že väčšinou prvý a posledný kvartál už není, možno najbližší rok nebude taký, ako bol pred koronovým obdobím, lebo vždy tam hrozia nejaké lockdowny, obmedzenia, proste rešpektujeme tú situáciu, už sa to do toho biznisu natiahlo ako nejaká zmena spotrebiteľského správania, čiže my už toto prenášame. A na to, čo sa pýtaš, my konkrétne v Tuli máme 5-ročný aj finančný plán, ja som teraz pozeral, že ako sa nám čo darí. A v princípe sa ukazuje, že tie absolútne čísla, v niektorých rokoch sme boli pod a teraz sme skôr nad, hej, že sme v nejakom 3,5 roku, alebo ako som to správne, teraz skončíme tretí rok tej spolupráce, takže tam máme akože tržbovo zrýchlené, ale samozrejme, že tá vnútorná štruktúra sa ti vo veľa veciach akoby poupravuje, hej, takže to zase nie je dogmatický dokument, ktorého sa držíš a dneska, keby prišiel nejaký konzultant a nakreslil ti na 5 rokov, takto by vyzerala tvoja firma, tak by som bol veľmi opatrný,
lebo to je samozrejme plán, hej, a on sa reviduje. A to, čo sa deje, zase taká veľmi praktická odpoveď, že my sa snažíme u týchto klientov, s ktorými máme takú dlhodobú spoluprácu, zaviesť mesačný reporting, to znamená v praxi, ty urobíš účtovnú závierku, samozrejme musíš ho mať akože fakt dobre urobenú, že sú tam všetky náklady, všetky výnosy, sú tam dobre roštrukturované, do všetkých tých kastlíkov a potom to sa natiahne do reportingu, ktorý viac menej zrkadlo vidí aj majiteľ, čo je v tomto prípade Martin, aj ako CEO a vidíme to aj my ako konzultanti, si to prepošleme. A v princípe je to výstup z účtovníctva, to znamená, že je to verný obraz toho, čo sa deje a zároveň vlastne pozeráme sa všetci na rovnaké čísla a vieme presne analyzovať, čo, kde sme mali v tých tržbách možno viac, kde menej, ktorý kanál zabral. Vieme to analyzovať až na úroveň nejakých akoby streamov, to znamená B2B, B2C, vieme to analyzovať až na úroveň obchodníkov, čiže fakt potom to sledovať, čo ti ako funguje. Samozrejme, vždy sú výchylky. To je dneska akože tá presnosť je do nejakej miery, ani nie je to podľa mňa akoby cieľ byť úplne že 100% presný, lebo k tomu cieľu nedobehneš. Skôr je nebyť akoby veľmi nepresný, keď to tak poviem. Hej? A naozaj potvrdzuje sa, že to plánovanie a to videnie vecí na úrovni jedného roka už to vieš vidieť celkom presne. A keď máš kanály, ako sú e-commerce, ktoré viac menej majú nejakú retenciu, tak veľa z toho vieš už predpokladať. Hej, ale áno, každý mesiac sa to reviduje a konkrétne my máme teraz nastavený taký weekly report alebo weekly call a tam riešime hlavne digitálny kanál a tam je najviac tých informácií. Takže my presne na každotýždennej báze vidíme, aký bol plán predaja, aká je realita predaja, či objednávky dokonca. Ja mám ako externý konzultant, mne chodia dvakrát denne reporty predaja z e-commerce. To je taká, ja mám veľmi, akože my máme veľmi vysoký touch s reálnym performance firmy everyday. A to isté mám ešte u jedného klienta. A to je jedno, či si konzultant, podľa mňa každý CEO by mal mať nejaký minimálne weekly report, čo ako funguje. A keď nie, aj na úrovni nákladu, lebo naozaj niektoré náklady sa dajú len raz mesačne, hej, lebo raz mesačne ti to dodávatelia fakturujú, alebo raz mesačne proste máš nejaké personálne náklady, tak my máme veľmi, my tomu hovoríme, že máme loptu blízko pri nohe. Proste máme, že nahrávame si veľmi nakrátko, aj v tom šprinte, takže tak ako Martin, tak jak ja, tak aj proste celý napríklad marketingový tým má everyday, má info presne, koľko bol plán objednávok, aká je realita. A veľakrát si voláme úplne spontánne, že halo, toto nám to proste nejakým spôsobom neperformuje, dajme si operation, proste call, čo s tým? To musíš takto. To je proste už, jak raz tie čísla nejakým spôsobom máme, tak už ťa nepustia. Takže konkrétne v tomto období, november, december, čo je najsezónovejšia sezonalita, v prípade Tuli aj viacerých e-shopov, tak to máme fakt ako... Ja ráno o 8 dostanem a o 16. A sú to maily, ktoré čítam vždy. To sú moje maily, ktoré čítam vždy. Či som doma, alebo som v aute, ak dojde report do Tuli, v momente čítam, kde sme. Mm-hmm, ako veľmi intenzívna spolupráca, teda musím povedať. Som skôr očakával, že napríklad jedenkrát mesačne, že sa stretnete, že si dáte nejaký meeting, ale toto skutočne na dennej, týždennej báze je tá spolupráca, je to reportovanie veľmi zaujímavé. My akože super je, že my ako, ja som na začiatku povedal, že ten môj interný challenge bol, či dokážem akože drivovať rast cudzej firmy ako externista, ale musí ti ten klient, v tomto prípade to Tuli a Martin a celý ten tým, musí ti dať aj veľa dôvery aj veľa priestoru. A potom zase je to o tom, že ty musíš mať touch s tým, takže viac menej sa staneš súčasťou toho nejakého týmu, či chceš, či nechceš. A konkrétne v tom digitali, kde sme fakt, že veľmi intenzívne v komunikácii, tak tam sme naozaj, že tam sme týždenne a niekedy aj 2-3 krát do týždňa a ešte priebežne aj mimo Martina niekedy proste s marketingovou riaditeľkou si volám, že okay, že ako stojí to alebo to, lebo vidím tie čísla. Ale zase odporúčanie je, že podľa môjho názoru takto by to mala mať každá firma nastavené, pokiaľ sa dá, že má nejaký veľmi úzky kontakt s tými dennými, možno týždennými číslami, čo sa týka predaja, aby videla tie výchylky. A my rovno vidíme, my sme napríklad videli, že tento rok, čo sa týka Black Friday, my sme ho mali celý mesiac, bol o niečo lepší ako minulý rok. Minulý rok bol asi rekordný pre veľa poskytovateľov a už nebol taký rastový, ako bol minulý rok v porovnaní s predchádzajúcim rokom. Hej. A potom my sme to videli ako subjektívne, ja som to videl u viacerých klientov a pozerali sme aj štatistiky, že naozaj ako ten e-commerce vyrastol počas tej korony a zase tento koncoročný rast nie je až taký skokový, možno ako veľa e-commerce poskytovateľov alebo subjektov počítal. Hej. Takže odrazilo sa to aj v tom.
No samozrejme, keď sme si plánovali nejaký výsledok, hej, no tak sme na to museli reagovať. A druhá vec, čo sa deje, zase tam veľmi praktickú skúsenosť, sa deje celý rok, je veľký ako časový posun sa deje, že o mnoho neskôr tí naši klienti, myslím teraz klientov Tuli, ako zákazníkov, ktorí kupujú, a to jedno v ktorom segmente, o mnoho neskôr reagujú, než je pustená kampaň. To je zaujímavý fenomén, ktorý ja som akože zažil len tento rok. A pustíš kampaň v mesiaci január s nejakou témou a veľakrát proste sme urobili rozhodnutie, že však ho ponechajme aj v mesiaci február, marec, a v januári akože splnilo to nejaký svoj minimálny cieľ, ale február, marec to akoby vyslovene, že zafungovalo vo veľkom. To isté bol jún, júl, august. Júnová kampaň nám urobila júlové, augustové čísla dvojnásobne väčšie, ako sme rátali, a pravdepodobne sa toto deje aj teraz koncom roka. Takže odpovedie, musíš byť blízko tých čísel, aby si rozumel, čo sa deje na trhu. Takže ten nákupný proces je možno trošku iný, ako keď je nákupný proces v inom e-commerce segmente. Tuto zaznamenávame tento fenomén takého akože opozdenejšie reakcie, ako by tí ľudia neskôr reagujú na tie veci. Možno to aj v iných, aj, že aj iné značky majú tento, zažívajú tento fenomén, ja môžem povedať iba za Tuli, ale keď si sa pýtal, ako je tá praktická, ten praktický touch, tak je v našom prípade už je daily s tými číslami predajnými. Hej, Tomáša už považujeme za interného člena týmu, dokonca ho pozývame aj na vianočný večerok. Práve som chcel povedať, že to už je taký interný člen. Ktorý nebude z pochopiteľných dôvodov. Áno, ktorý budeme aj odkladať pravdepodobne. Ale hej, je to tak. A je to také zaujímavé zistenie ešte pre mňa, že viac menej, že naozaj, keď sa stretne tá nejaká akože dobrá energia tých všetkých ľudí, tak je v princípe asi jedno, či si interný, externý. A funguje to, hej, so far. Takže a super je hlavne, že to funguje v kumule, že teda vidíš, že tá firma vyrástla a že to nejakým spôsobom, akože tie čísla, aj keď nie všetko je vôbec o číslach, ale že vidíš to, že vieš povedať, že áno, tak začali sme nejakú spoluprácu 2018 a 2021 sme proste, ak všetko dobre pôjde, cez milión tržieb s nejakou normálnou ziskovosťou a rasteme ďalej. Takže toto je asi podstatné, že aj jedno, aj druhé funguje. Super, super. Tak ja vždy hovorím, že tá chémia je veľmi dôležitá v podnikaní, že na jednej strane sú čísla, na druhej strane je fakt tá chémia, aby to tých ľudí aj bavilo. Martin, povedz mi, že vy teraz hľadáte investora. Čo považuješ ako možno za taký najdôležitejší cieľ na najbližší rok, dva? Spomenuli sme tu niekoľko vecí, spomenuli sme tu expanziu, chcete vlastne viac sa dostať aj do toho B2B segmentu, nové produkty, ale čo pre teba je také najviac dôležité? Možno vypichni jednu vec, keď získate investora, do čoho pôjdu tie peniaze? Sú dve hlavné cesty, ktorými sa tá investícia má uberať. Teda jedna investícia má ísť, alebo jedna časť tej investície má ísť určite do toho rozvoja e-commerce, kde cítime hlavný priestor na posilnenie predaja v českom trhu, ale teda je tam priestor aj na ďalšie zahraničné trhy. A druhý hlavný stream je práve ten retailový segment, kde máme naozaj zaujímavé produkty, ktoré je potrebné napríklad ukázať na medzinárodnej výstave, je potrebné mať k tomu kvalitný katalóg spravený, je potrebné mať k tomu obchodníka alebo obchodný tím, ktorý je schopný komunikovať aj so zahraničnými trhmi. A toto sú také dve hlavné akoby vetvy, kadiaľ ten rast taký najbližší je možný. Iba doplním, že Martin povedal retailový segment, ale myslel firemný. V princípe sú to dva segmenty a v rámci toho e-commerce je to aj ako zvážiť rozšírenie aj do tých ďalších krajín. Čo sa dá urobiť v prípade e-commerce je, že ty vieš nejak odhadnúť, hej, tak proste tie digitálne agentúry a tí dodávateľia ti vedia urobiť nejakú silu kľúčových slov, nejaké priemerné ceny, hej, nejakú, ako ten digitálny priestor, či už pre tie najbližšie trhy, kde kam sa pozeráme, tak dáva možnosť urobiť nejakú analýzu, že asi za koľko, aká konkurencia tam inzeruje, asi ako drahé sú kľúčové slova. Ty si to zase vieš potom dostať do nejakého business modelu, že dobre, viem, koľko musím dať akoby eur, aby som dostal ten trafik na moju stránku. My vieme, kde sa pohybujú tie konverzné pomery, lebo ich vidíme každý týždeň, čo sú ďalšie dáta krásne, ktoré vidíme, a chápeme, že pri novom trhu ten konverzný pomer proste, ja neviem, teraz na Slovensku máme úplne rekordný, skoro k 3%, čo je úplne úžasné.
ale je nám jasné, že niekde na rakúskom trhu po prvých pár mesiacoch to budú zlomky percent, hej, s tým treba rátať vždy tak defenzívne skôr. A tým pádom nad tým napočítaš nejakú investíciu. Čiže veľmi štrukturovaný prístup. My práve teraz máme to zadanie v rámci nás ako konzultačky pripraviť ten case nad tým a čo všetko to bude obnášať. Ale treba to vždycky rozpracovať do konkrétnych vecí, hej, že čo budú tie produkty, ktoré sa uvádzajú, a s tým súvisí samozrejme náklad na či už na obstaranie, či už na fotenie, bo častokrát nemáš k tomu dobré fotky, či už na nejaké promo tých produktov, musíš k tomu prispôsobiť štruktúru e-shopu, pretože nie každý produkt vieš zaradiť do existujúcej kategórie, či meníš to. Samozrejme potom máš na úrovni tých krajín, hej, že pozrieť sa na najbližšie, bude pozerať na najbližšie dve krajiny. Nové, kde by sme to chceli vlastne napočítať, čo bude stať taký nejaký vstup. Ja musíš tam proste odinzerovať nejaký počet mesiacov, aby si tam dostal do nejakého povedomia, do indexácie a tak ďalej. Čiže toto celé nás čaká, ale tak jak Martin povedal, tak to je ten nazvem to B2C segment, hej, ktorý hlavne teda pôjde cez digitál, a to je kombinácia nových produktov a dvoch nových trhov. A potom je samozrejme B2B, ktorý je hlavne o tom dostať to na väčšiu pozornosť, tie produkty. A samozrejme je tam ešte aj v prototypovaní, teraz tak ukončujeme ďalšiu nejakú sériu prototypovania ďalších akoby doplnkov, ktoré si samotní klienti vyžiadali. Hej, tí prví klienti, ktorí kupovali tie produkty, alebo tí architekti, ktorí to komentujú, tak povedali, že ešte by tá celá rada, aj ofisová chcela ešte nejaké, takže ešte to, a tam ťa zase čakajú náklady na nejaké doprototypovanie, na výrobu katalógu, materiálov, prezentácie, takže toto sú nejaké dva streamy. A samozrejme netreba zabúdať na domáci trh, ktorý nám medziročne krásne rastie, aj slovenský, čiže zase tam pôjde o uvedenie tých nových produktov, či už na B2B alebo B2C. Takže kombinácia týchto vecí. Ale my to chceme urobiť veľmi štrukturovane, že ak aj nejaká investícia príde, tak aby ona vedela, voči čomu stojí. Hej, to znamená, aby mala presne napočítané, že toto je balík peňazí, ktorý má ísť do týchto aktivít, a nejaké očakávané tržby jednak v reálnom čase a v reálnej výške, ktoré sa dajú dosiahnuť, tak tie tiež musia byť nejak nakreslené, nazvem to, aby to bolo uveriteľné. Snažíme sa to naozaj robiť tak, ako si my myslíme, že by sa to malo robiť, hej, aby ten nejaký investor prospekt naozaj bol veľmi kompetentný, lebo my si myslíme, ako teraz hovorím za nás ako za konzultačku, že čím kvalitnejší prospekt, čím kvalitnejšia stratégia, tým si pritiahneš akoby lepšieho hráča, ktorý naozaj bude aj možno trošku viac kompetentný, že bude rozumieť tej tvojej reči, že aha, tak títo to naozaj robia štrukturovanie, asi vedia prečo, a tá skúsenosť ukazuje, že sa to potom dá riadiť, hej, ten rast. Naozaj toto není o nejakom startupistickom nadšení, hej, toto je, že poctivá makačka, everyday vyhrnuté rukávy, zažívame ju ja aj Martin, a myslíme si, že proste je veľmi ťažké kresliť si, alebo je veľmi nerealistické očakávať, že nejaký produkt, ktorý zavedieš, bum, ťa teraz raketovo vystrelí. Samozrejme, vždy testuješ nové produkty, vždy do toho niečo dáš, hej, a snažíš sa akože zistiť, na čo ti ten trh reaguje, ale ideme skôr takým veľmi štrukturovaným step-by-step procesom. Ja čo sa rozprávam s investormi, tak presne ako hovoríš, že toto investori majú veľmi radi, keď to je takto štrukturované a keď sú tam tie forecasty a predpovede, aké budú tie obraty, a vlastne pre nich aj to je vlastne zhodnotenie investície, takže keď tam dajú tie peniaze, lepšie vedia pochopiť, že čo za tie peniaze akoby získajú, aké tam bude to zhodnotenie. Ja by som sa chcel ešte opýtať takú otázku, čo už mám chvíľu na túto napísanú, že ten pomer B2B a B2C zmenil sa nejako razantne, odkedy ste začali spolupracovať, a je tam nejaký trend, že napríklad B2B z roka na rok rastie, alebo je to podobné ako pred tými 3 rokmi, keď ste tú spoluprácu rozbehli? My sme mali kdesi okolo toho roku 2017 a predtým nám to tvorilo približne 50% ku 50%. Ale všetko sme dosahovali len cez tulivaky. To znamená, že aj do toho firemného segmentu išli tulivaky, išli brandované veci, robili sme individuálne potláčané produkty pre hotely, reštaurácie, eventy, firmy, a najmä tuto išla, alebo sa dodávali do škôl veci. Z týchto tržieb sme robili približne, z týchto zdrojov sme robili približne polovicu tej firemnej tržby. A postupne, ako sa nám tá stratégia rozvíjala, tak až sme sa trošku viac zasústredili na ten e-commerce, tak vlastne tým rastom e-commerce sa nám zmenil ten pomer, že
ten e-commerce nám rastol rýchlejšie, ako nám rastol firemný segment. A vlastne aktuálne ten pomer je približne 70% máme v tom retailovom segmente a 30% v tom firemnom. Avšak ten firemný segment si myslím, že ešte práve čaká na akoby razantnejší predaj a že ten pomer sa môže v budúcnosti meniť a bude sa zvyšovať. Z tých 30% by to podľa môjho odhadu malo ísť na 40, možno 45% časom. Ale to sú také akoby predpovede, že my ideme investovať akoby do dvoch môh. Jedna je tá retailová, jedna je tá korporátna a uvidíme, že kam nás to posunie. Ako plány budú v obi dvoch nastavené a za optimálne okolnosti výjdu obi dve. Ja možno, keď môžem, Martin, iba doplním, že tam nastala veľmi silná zmena práve týmto koronou v tom marci 2020. Áno. Že viac menej my sme mali o mnoho väčší apetít na ten B2B segment, ale tým, že sa to v tom marci stoplo, tak viac menej, čo sa stalo v tom B2B segmente, je, že veľa tých projektov proste ostalo vysieť. A v B2B segmente, keď sa bavíme o segmente, kde sa bavíme o zariadovaní kancelárií, čiže v tom fit-oute, tak tam ten sales proces sa strašne natiahol. Hej, tie rozhodovacie, proste sa to natiahlo, bo tým, že to na chvíľu stoplo na 3 mesiace, bom sa to veľmi natiahlo. A paradoxne, čiže to bol jeden faktor, prečo viac menej to na chvíľu prestalo raz, a druhý faktor bol, že ten e-commerce zase extrémne zrýchlil, extrémne. Hej. Takže viac menej akoby tá rozdielnosť v tom, že ako rastol jeden a druhý, bola viac menej vynútená, ale pre nás pozitívna. A to, čo Martin hovorí, len môžem podpísať, že ten e-commerce tým, že sme my urobili už rok predtým, sme definovali, že ten kanál je kľúčový, takže my sme už boli pripravení, že už e-shop bol nový naprogramovaný, čo nie je jednoduché vôbec, akože svičnúť e-shop po 10 rokoch z nejakej technológie na nejakú technológiu. Nastavili sa vlastne celý ten dátový model, že sa sleduje všetko vlastne na čísla na týždennej báze, hej, na dennej báze objednávky, na týždennej báze vlastne všetky kľúčové KPIčka toho e-commerce. Takže toto trvalo a my sme na to boli ready. Jednoducho došlo to v čase, keď tá firma už bola ready, takže zajazdili sme na tejto vlne parádne a sa zdvihol ten e-commerce asi, ja neviem, o 40-50% medziročne. A čo sa týka teda toho B2B, tak tam fyzicky aj sa nedalo obchodovať, pretože mnoho tých obchodov je o vzťahoch aj s architektmi, s dizajnermi. To sú softoví ľudia, ktorí nefungujú akože impulzívne. To nie je impulzívny nákup proteínovej tyčinky na čerpačke, to je proste musí poznať ten produkt, musí s ním byť stotožnený, musíš s tým človekom mať vzťah, musíte mať nejakú úspešnú realizáciu, musí existovať case spokojnosti u klienta. Takže tam to ináč trvá, ale zároveň sa zastavila aj možnosť ísť vonku, lebo je pár výstav, kde vlastne tá kolekcia toho kancelárskeho nábytku sa odprezentuje. Tie výstavy boli buď online, alebo sa zrušili, to znamená, nemalo to žiadnu, akoby, jednoducho nebolo to na téme dňa. Takže toto sú všetko momenty, ktoré to môžu že zásadne boostnúť pre budúci rok a z nášho pohľadu strategicky aj tie segmenty, tým, že sa produktovo trošku odlišili, tak už nie sú to proste vaky v jednom a v druhom segmente. Dneska je to proste moderný, trendový, dizajnový nábytok s dielne tuli a s tým tuli feelingom pre firmy a potom je to proste, sú to rôzne sedenia a rôzne akoby aj doplnky do domácnosti pre ten útulný pocit pre B2C. Čiže je to tak, akože aj marketingovo my to trošku delíme od seba a tým pádom to žije svojim životom aj jeden, aj druhý. Sú tam samozrejme aj prieniky, ale žije to svojim životom a obidva tie segmenty si myslíme, že môžu že výrazne rásť, pretože vo obidva splňajú, a vrátime sa na úvod, tie kľúčové zákaznícke hodnoty tej konkrétnej cieľovky, či už B2B alebo B2C. A myslíme si, že sú dobre trafené, čo sa týka toho, ako to vyzerá, aké to má užitkové vlastnosti, ako sa v tom človek cíti. Takže skôr hľadáme, ako zrýchliť to, aby sme toho viac predávali. Hej, skôr to je challenge pre budúci rok. Perfektne, tak budem držať palce. Nech vám tá spolupráca Tuli a BizBuilders funguje aj naďalej takto, ako vám funguje. A nech tu je Tuli aj za ďalších 15 rokov. Budem držať palce a chlapi, díky moc za tento perfektný rozhovor. Ďakujem. Ďakujeme krásne za pozvanie.